Ako získať 1000 eur na ochranu vášho duševného vlastníctva? SME Fund je grantový program Európskej komisie. Je určený pre všetky malé a stredné podniky v Európskej únii. Čo je jeho účelom? Časť poplatkov spojených s ochranou vášho duševného vlastníctva vám preplatí. Grant je obmedzený a riadi sa zásadou, kto skôr príde, ten skôr berie. A na čo máte nárok? Po prvé, na identifikáciu práv duševného vlastníctva. Tu vám vedia vrátiť až 90% sumy. Doslova za pár eur tak dokážete získať komplexný prehľad o duševnom vlastníctve vo vašom podnikaní, návrhy na ich ochranu a vylepšenia, to prostredníctvom kvalifikovaného zástupcu. Po druhé, na refundáciu časti poplatkov spojených s registračnými konaniami ochranných známok a dizajnov, tu vám vedia vrátiť až 75% sumy poplatkov. Grantová podpora je rýchla, užitočná a finančne obmedzená. Aby ste ju získali, na to tu máte Bold is Law Firm.